Ahojte, vítam vás na mojom YouTube kanáli. Volám sa Majka a som profesionálnou kozmetičkou. Témou dnešného videa je, či by sme sa mali báť chemikálií v kozmetických produktoch. Je lepšia prírodná, bio alebo organická kozmetika alebo nie. Prírodná kozmetika zažíva v posledných rokoch obrovský boom. To znamená, ak na kozmetický produkt je napísaný prírodný či bio, tak sa to z marketingového hľadiska oveľa jednoduchšie predáva bez ohľadu na cenu produktu. Mnohé produkty prírodnej kozmetiky majú v skutočnosti od prírody naozaj ďaleko. Niektorí výrobcovia zneužívajú marketingové ťahy na prilákanie nových zákazníkov, ktorí v dobrom úmysle nakúpia tzv. Mačku vo vreci. V prvom rade by sme mali zadefinovať základné pojmy, ako je prírodná, bio a organická kozmetika, aby sme sa v tom vyznali. Prírodná kozmetika je kozmetika vyrobená z prírodných ingrediencií, rastlinného, živočíšneho alebo minerálneho pôvodu, presne stanoveným postupom. Jej výhodou je, že obsahuje veľké množstvo biologicky aktívnych látok, enzymov, vitamínov. Aby sa účinné látky zachovali v čo najväčšom množstve, sú získané šetrnými spôsobmi, ako je destilácia, sušenie, filtrácia, extrakcia či lisovanie zastudená. Ako je to napríklad pri rastlinných olejoch. Keďže v súčasnosti stále neexistuje jednotná definícia prírodnej kozmetiky v celej Európskej únii, každý štát si určuje vlastné pravidlá a normy pre jej označenie. Zorientovať sa vo svete prírodnej kozmetiky nie je vôbec jednoduché. Nestačí len pozrieť na obrázok a prečítať si, že produkt je prírodný, lebo obsahuje výťažok z aloe vera. Zapamätajte si, že dôležitejšie ako pekný obal je zloženie produktu, tzv. INCI alebo ingredients. To vám prezradí skutočný obsah balenia. Vo všeobecnosti platí, že prírodná kozmetika by nemala obsahovať ropné produkty, ako napríklad parafín, syntetické emulgátory, umelé farbivá či syntetické parfémy. Naopak, veľkú časť zloženia prírodnej kozmetiky by mali tvoriť rastlinné oleje, maslá lisované zastudená, bohaté na výživné a zdraviu prospešné aktívne látky, hydroláty, extrakty z liečivých rastlín, esenciálne oleje používané ako náhrada syntetických parfémov. Organická kozmetika obsahuje zloženie prírodného pôvodu rovnako ako prírodná kozmetika, avšak použité suroviny musia byť pestované organicky. To znamená, organické pestovanie znamená, že je pestovanie bez používania chemikálií, pesticídov či umelých hnojív. Prírodná kozmetika síce obsahuje zloženie prírodného pôvodu, ale podmienky, za akých sú rastliny pestované, nie sú stanovené a to je hlavný rozdiel medzi prírodnou, organickou či biokozmetikou. Biokozmetika obsahuje vysoký podiel prírodných zložiek z ekologického poľnohospodárstva, pestované organicky. V zložení sú tieto zložky označené hviezdičkou, pri ktorej je uvedené napríklad z kontrolovaného zberu vo voľnej prírode, čo znamená, že suroviny boli zbierané vo voľnej prírode tak, aby ich rast a výskyt nebol ohrozený. Biokozmetika nesmie obsahovať GMO, pesticídy, umelé farbivá, konzervačné látky, umelé arómy ani iné anorganické prísady. Ak počujeme chemikálie, v podvedomí myslíme na niečo zlé, lebo existuje mylná predstava v spoločnosti, že kozmetika, ktorá
je prírodná alebo organická, neobsahuje alebo nemôže obsahovať toxické látky a na druhej strane obyčajná kozmetika obsahuje veľa škodlivých látok. Túto tému vám chcem priblížiť, pretože všetky produkty, či ide o prírodnú, organickú, hociakú kozmetiku, sú tiež vytvorené alebo vyrobené, spracované v laboratóriu. To, či bude niečo kompatibilné s našou pokožkou, nie je určené tým, či je to priamo z prírody, alebo je vytvorené v laboratóriu, pretože prírodná či organická kozmetika takisto môže podráždiť našu pokožku. Bez konzervačných látok je schopná prežiť iba kozmetika na báze oleja, lebo môže byť konzervovaná napríklad vitamínom E, ktorý je výborný proti zatuchnutiu. Ale ako náhle kozmetický produkt obsahuje vodu, bude obsahovať aj musí obsahovať konzervačné látky, lebo konzervačné látky zabezpečia, aby nám produkt vydržal v kelímku napríklad minimálne 6 alebo 12 mesiacov bez poškodenia a plus spôsobujú najmenšie podráždenie. Všeobecne platí, že naozajstná, skutočná prírodná kozmetika alebo organická kozmetika nebude dobrá pre citlivú pokožku, lebo často obsahuje denaturovaný lieh napríklad. A vieme, že lieh alebo alkohol vysušuje pokožku. Ale kvôli predpisom do takýchto kozmetických produktov dávajú alkohol na konzerváciu a navyše prírodná kozmetika je plná vôni, čo tiež môže podráždiť hlavne citlivú pokožku. A vonné látky na pokožke môžu spôsobiť podráždenie. A v praxi som už videla veľmi veľa takýchto prípadov, že prírodná kozmetika podráždila citlivú pokožku. Niekomu to vôbec nevadí, ale niekto ich naozaj nemôže mať na pokožke a z dlhodobého hľadiska môžu až tak podráždiť pokožku, že môže spôsobiť aj zápal na koži. A sú aj také prípady, že z jednorázového použitia nastane alergická reakcia. A platí to aj pre esenciálne oleje. Esenciálny olej môže obsahovať až 100 alkaloidov. Niektoré z nich majú upokojujúci účinok, ale niektoré môžu podráždiť pokožku. Mnohokrát nevieme, ako bude pokožka na esenciálne oleje reagovať. Predstavte si, ak je výrobok vyrobený napríklad z kokosu. Viete, akým procesom musí ten kokos prejsť, kým sa dostane do toho kelímka? Pokiaľ sa kokos zo stromu dostane do krému, do šampónu či do sprchového gélu, prejde toľkými zmenami, že takmer nebude mať nič spoločné s prírodou. A ešte jedna vec, sprchové gély či šampóny musia tiež obsahovať penivé zložky, tzv. Tenzidy, ktoré nie sú prírodné. Preto si nemyslíme, že ak je sprchový gel prírodný, je lepší ako obyčajný sprchový gel, ktorý prírodný nie je. A mydlá sú samostatná kategória a na mydlá si treba dávať pozor, lebo obsahujú zásadité pH, čo z dlhodobého hľadiska nie je dobré pre pokožku, tváre hlavne, pretože ju vysušuje a tým sa ničí vonkajšia bariéra pokožky. Zároveň by som chcela spomenúť, že z penivých zložiek existujú aj veľmi jemné, ktoré nie sú dráždivé k pokožke, takže by bolo nesprávne hádzať všetky penivé zložky, tenzidy či chemikálie do jedného vreca. A veľmi dôležitá téma nakoniec. Ak počujem, to, čo zjeme, kľudne môžeme dať aj na pokožku. To vôbec takto nefunguje. Treba si uvedomiť, že náš žalúdok funguje úplne inak ako naša pokožka. Existuje obrovský rozdiel medzi našim tráviacím systémom a vylučovacím systémom.
náš žalúdok a naša pokožka fungujú úplne inak. Majú úplne odlišné pH. V žalúdku je silné kyslé prostredie z pH od 1,5 do 3,5 a povrch pokožky má pH okolo 4,7. Napríklad citrón je veľmi kyslý. Obsahuje niekoľko dráždivých látok. Má nízke pH okolo 2,4-2,5, ktoré môže spôsobiť podráždenie na pokožke, môže aj spáliť našu pokožku, ale v žalúdku nespôsobí žiadny problém, skôr naopak, lebo má podobné pH, ako máme v žalúdku. Alebo ak si napríklad kúpime minerálny púder či minerálny opalovací krém, tieto produkty sú na našej pokožke veľmi bezpečné, pretože zostávajú na koži, chránia pokožku pred škodlivými účinkami slnka. Môžeme urobiť krásny make-up s minerálnymi pigmentami napríklad. Krásne drží na pokožke, ale neodporúčam nikomu, aby začal jesť minerálny púder. To je v skratke o tejto téme všetko, čo som vám chcela povedať. Ak sa vám toto video páčilo, prihláste sa na odber, aby vám neušli ďalšie videá a potešíte ma, ak dáte like na toto video. Starajte sa o svoju pokožku, aj o svoje telo a zostaňte mladiství a fit. Vidíme sa v ďalšom videu. Ahoj!